Čo bola vaša taká nejaká vysnívaná práca? Po čom ste ako dieťa túžili a či sa vám to teda aj splnilo? Moja vysnívaná práca bola byť učiteľkou. Splniť sa mi to z časti splnilo, lebo študovala som odbor učiteľstvo, ale nepracujem v tom odbore momentálne. A môžete nám povedať, z akého dôvodu teda sa to nezadarilo? Odlákala ma strašne vysoká škola, čo sa týka dlhoročné štúdium, to ma strašne odláka. A neviem, čo aj ten plat, aj skôr takéto náležitosti, ako ja mám rada prácu s deťmi, to určite, ale fakt tá škola, to štúdium, že človek má tak dlho študovať, to ma veľmi odradilo. A teraz teda pracujete v akej oblasti, ak teda môžeme vedieť? Bankovníctvo. Dobre. Úplne niečo iné, áno. Diametrálne odlišné. A naplňa vás tá práca? Ale áno, som prekvapená, ale áno. Celkom som sa v nej našla. A čo sa týka teda toho bankovníctva, ste si teda aj robili nejakú školu, teda ste to študovali? Robila som si zvyčajne kurzy. Všetko som si vlastne musela urobiť kurzy, aby som vlastne mohla sedieť v tej banke. Takže zvyčajne takéto testy a kurzy. Škola tam nebola. A mamina? Tak ja som sa zasmiala nad tým, že ja som chcela očkovať levy v Afrike, Ale ale to je krásne. skončila som v školstve. Tam sú v podstate Takže, tiež levy. Áno, ostala som krotiteľom, krotiteľkou. Práca ma naplňa, akože si myslím, že som sa našla v tej práci a preto ako aj deti v podstate asi to odo mňa tak pochytili, že my sme to mali tak v rodine, že sme to tak cítili s tými deťmi, lebo aj syn vlastne vyštudoval pedagogickú školu, ale tiež sa nevenuje vlastne svojej profesii. Neviem, prečo ich to tak akože odradilo, lebo vlastne ja som vydržala, zotrvala a aj mienim zotrvať. Mňa to proste naplňa, ako práca s deťmi, to je také, že každý deň niečo iné, no. Že môžem povedať, že proste nie je tam nejaký stereotyp, hej, vždy vás niečím prekvapia tí malí. Hej. Vlastne pracujem s malými deťmi, takže. Škôlke? Nie, na základnej škole. Prvý Na prvý stupeň. stupeň. Akože, čím ste chceli byť ako dieťa, že po čom ste tak túžili, že či sa vám teda vaša vysnívaná práca teda aj stala skutočnosťou? Ja som chcela byť od malička učiteľkou. Aj ňou som. Takže pracujete vo svojej práci snou? Áno. Áno. A učíte malé alebo veľké deti? Malé, na prvom stupni. Tak to znamená, že ste teda aj to vyštudovali, alebo teda ste si skôr potom po nejakom tom základnom, teda respektíve stredoškolskom vzdelaní dorobili vysokoškolské? Áno, vysokoškolské. A poznáte niekoho, že kto si splnil ten svoj sen, že po niečom strašne veľmi túžil a splnil si to? A tak dcéra sa tam vzadu hlási, ktorá tu nechce byť na kamere, že tiež si to splnila to svoje, teda aspoň sa teda plní, ešte to nemá splnené, ale plní si to, tiež chce byť učiteľkou. Takže študuje, hej, teraz na vysokej Áno, škole? študuje tiež učiteľstvo. A neviem, veľa ľudí mi hovorilo, že si splnili svoj sen, ale momentálne teraz ma nikto taký konkrétny nenapadne. A poznáte napríklad aj niekoho, že mal nejaký teda sen, aj sa ho teda držal, napríklad si otvoril butik, alebo nejaký podnik, alebo niečo takéto, nejaké stavebné, alebo niečo. Aj napríklad mu to nevychádza, nevynáša respektíve, ale aj napriek tomu si teda stále udržuje tú svoju živnosť, alebo toto svoje podnikanie, pretože ho to neskutočne baví. Poznáte niekoho takého? Rozmýšľam, ale asi nie. Asi nie. Čím si chcela byť ako také dieťa, že po čom si túžila a či teda sa ti to aj splnilo a pracovala si alebo pracuješ v tom odbore? No, ja som sa vždy chcela venovať umeniu a nepracujem v tom obore, bohužiaľ, len sa tomu venujem vlastne sama, doma. Čoho sa to týka? No, písanie, ja píšem. Ohľadne, alebo teda o čo sa jedná? A sú to rôzne umelecké básne a rôzne príbehy a tak ďalej. A to niekde teda zverejňuješ? Nie, momentálne nie, ale mám už nejaké veľké plány z toho celkom. Super, tak nech ti to vyjde. No, dúfam. A akú školu si teda vyštudovala? Týkalo sa teda niečo aj tohto, alebo teda nie? Nie, ja som študovala ekonomiku, úplne účtovníctvo, to najhoršie, čo sa len dá v mojom prípade. Pokiaľ nie je k tomu vybudovaný vzťah, tak to nejde, aby to človek mohol robiť v praxi a robil to dobre. A chcela by sa teda tomu tvojmu koničku, ktorý robíš tak ako aj
aj teda venovať nejak profesionálne? No určite, samozrejme, raz aj budem tomu venovať. Mala pôjde do školky, hej? A tak už sa pracuje aj teraz na tom, no len popri deťoch sa ťažko píše. Ale zase je to celkom príjemné spestrenie, lebo človek si viac váži tú voľnú chvíľu, keď má a môže sa tomu venovať. A to už si sakra vymyslím, že čo tam dám na ten papier. A poznáš niekoho, že kto si splnil ten svoj detský sen a robí teda to, čo si vysníval? Takto osobne narýchlo ma asi nenapadne, ale je veľmi veľa ľudí, čo poznám, čo sa venovali úplne niečomu inému v profesii a odišli úplne diametrálne odlišnú profesiu robia teraz. A venujú sa tomu, čo ich vlastne baví. Či už sú to rôzne remeselné práce, alebo nejaký taký umelecký druh. Ale sú takí ľudia, poznám niektorých ľudí. Pýtame sa na povolanie, že teda čím ste chceli byť ako dieťa, po čom ste túžili a či teda pracujete v tej oblasti aj teraz? No, to je komplikovaná otázka. Najprv som chcel byť horárom, tak to som úplne mimo. Potom som chcel byť baníkom, tak to sa mi čiastočne splnilo, pretože robím turistického sprievodcu v podzemí. Takže v podstate je to vaša práca snov, keď teda nie ten horár, tak teda toto? Tak je to práca, ktorú mám rád, ktorá ma baví. Že by bola úplne tá top najvysnívanejšia, sa nedá povedať, ale je to práca, ktorá ma baví a zároveň živí. A teda tá top najvysnívanejšia bol ten horár, alebo teda ešte niečo iné? Najvysnívanejšiu, takú úplne top, čo som mal, tak bol nejaký pilot alebo kozmonaut, ako každé dieťa. Smetiar. No, takže to zatiaľ ide úplne mimo mňa. A čo sa týka školy, že teda čo ste vyštudovali a akú teda školu ste dokončili? Okrem základnej, maturita v Štiavnici, odbor geodézia a kataster a potom v Košiciach 3 roky bakalár, krajná geopropagácia, čiže cestovný ruch orientovaný práve na neživú prírodu. Takže v podstate vlastne pracujete v tom, čo ste vyštudovali? Áno, ako jeden z mála na Slovensku. A poznáte niekoho, kto si splnil ten svoj detský sen a robí teda tú svoju vysnívanú prácu? Nie. Neviem o tom.